Tomáš Prašťák, hrotík, Tomáš Hečko, ďalší hrotík. Poď na to! Prašťák! Kontor! Nenormálne výške! Jak sa vám to nevydarilo? Ahoj, som Tomáš Hečko, som zo Smolníc a jazdím na BMX aktívne už 5 rok. Začiatky boli veľmi ťažké, pretože ja som sa to učil všetko na dedine, na rovine a veľmi dlho to trvalo, že som sa to naučil a potom už to išlo postupne. No, najdôležitejšie mať vôľu a určite mať nejaký slušnejší bicykel, taký základný a veľmi dôležité sú aj podmienky pre ten rast, nejaké prekážky. A tiež, aby bola aj nejaká komunita, ktorá sa tomu venuje, priatelia, aby to tí ľudia brali ako zábavu. Páťo, Trno! Turdown, nikto vás bezne. Turdown, Trno. Páro. Poď na to, Gabo. Ukáž nám to. Gabo, streetový jazdec, technický rider, high speed. Nie je to jednoduché to tam udržať. A idete. Gabo sa rozbieha. Manuál rail ride. Neskutočná vec. 1-8. Paťo ide na niečo na techniku, jak to on rád. Páro na zadoček. Nervózny.